Pri športe ešte zostaneme. Stolný tenis patrí medzi najrýchlejšie športové hry na svete. Jeho vznik vraj siaha až do obdobia pred 2000 ročiami. Hra sa nazývala Gosima a do Európy z Japonska ju priniesli Angličania v 80. rokoch 19. storočia. A vedeli ste, že aj stolný tenis má svoj medzinárodný deň? Pripomenuli sme si ho aj my v našej mestskej časti. Tento rok sa na základnej škole Pavla Horova rozhodli prijať výzvu a zúčastniť sa Medzinárodného dňa stolného tenisu. Pridali sa tak necelej stovke krajín z celého sveta, ktoré spoločne oslavili športom a pohybom tento deň. Je to vlastne štvrtý ročník vo svete. Slovensko sa prihlásilo prvýkrát tento rok. A vlastne tento svetový deň stolného tenisu vyhlásila Svetová federácia stolného tenisu na deň 6. apríla. My to oslavujeme dneska, sme sa rozhodli, že teda zorganizujeme v škole takúto akciu, aby teda deti sa zoznámili so stolným tenisom, aby touto formou si trošku zašportovali. No a vlastne zorganizovali sme súťaž jednotlivcov, kde sa prihlásilo 25 detí. Hrajú teda v skupinkách o prvé, druhé, tretie miesto a plus sme zapojili celú školu tým, že vlastne každá trieda si príde zahrať cez jednu vyučovaciu hodinu kolotoč. Vzhľadom na to, že naša škola je orientovaná na šport, tak pani učiteľky telesnej výchovy sa rozhodli, že sa do toho zapojíme a myslím, že to bol celkom dobrý nápad, aj keď teda finišujeme na 3/4 roka s učením, ale čo sa dá robiť. No, zajtra máme zase futbal, takže budeme trošku mať viacej práce učitelia. Boli sme zvedaví, kedy sa decká s pingpongom stretli a či ho niekedy v minulosti už hrali. Ja už som niekedy hrávala aj v družine, aj s maminou. Hej, ale len trošku. Ja iba občas, ale zahrám si. Čo decká baví najviac na tejto hre? Proste je to zábava. Kvôli tomu, že tam môžem tie loptičky strieľať a môžem niekoho aj porážať v tej hre. Mňa akože viac zaujímajú iné športy, ale zaujíma ma preto, lebo je to zábava hrať s niekým, koho máš rád. Bola to pre mňa aj zábava, že tam môžem porážať protivníkov. Není to také pre také osoby, ktoré sa veľmi tak ľahko rozčilujú, že nahnevajú tak rýchlo. Tak stolný tenis je rozvoj v podstate všetkého. Je to rýchlosť, je to orientácia v priestore, je to aj jemnosť dotyku s loptičkou, citlivosť, údery. Čiže myslím si, že je to šport, ktorý posilňuje dostatočne aj fyzickú kondíciu a rozvoj všetkých pohybových schopností človeka. Čo sa deťom páči na stolnom tenise? Vie sa zahrať s tým, keď sa napríklad nudíš alebo tak. No tak mi sa páči, že sme spolu a že len negamblíme, lebo teraz už skoro všetci majú mobily. Ale tak páči sa mi, že je to také, že ako to mám povedať, že vlastne tí súperi, že musia spolupracovať, lebo kebyže jeden robí hocičo, čo sa mu zachce, tak by to proste nedávalo zmysel. Takže musíme spolupracovať. Tak vidíte, že dostatok stolov by sme mali, toho vybavenia takisto. Horšie je to s tým záujmom, žiakom sa moc nechce a je dosť ťažké ich dostať vôbec do toho, aby sa zapísali na krúžok. Tento rok krúžok nefunguje, lebo bolo málo záujemcov, ale po minulé roky sme mali stolnotenisový krúžok a teda chodili deti. Len teraz bolo menej detí prihlásených. Snáď aj toto podujatie pre budúci školský rok zvýši záujem o možnosť krúžku stolného tenisu. Tak verme, že sa v budúcnosti dočkáme viac mladých talentov, ktorí sa rozhodnú viac času tráviť športom a nie sedením s tabletom alebo za počítačom. Nikdy nevieme, či sa v niektorých z nich neskrýva talent, alebo budúci šampión, akými sú Petra Vlhová, Marek Hamšík či Peter Sagan.